Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete ušiť takúto krásnu hračku, maznáčika pre bábätko. Ja mám pandu, ale samozrejme môžete si vyrobiť, čo chcete, zvieratka, macíka, čokoľvek chcete. Strih je vždy rovnaký. Tu sú hore ruky a nohy zvieratka v rohoch tohto štvorca. No a vnútorná časť by mala byť ideálne z nejakej mekej, hebkej látky a k tomu príde ešte hlava. Na hlavu nemám strih, môžete si vybrať čo len chcete a sami si to navrhnúť. Ukážem vám ako na to. Na maznáčika potrebujete dve odlišné látky. Ja budem robiť pandu, preto mám svetlý flís a potom trošku tenšiu, ale jemnú čiernu látku. Výplň kvôli hlave. Ďalej nožnice, pár špendlíkov, krajčírske pravítko, niť bielu alebo čiernu do šiaceho stroja. Budete potrebovať aj transparentnú niť alebo nejakú inú niť na ručné šitie a k tomu samozrejme ihlu. Strih je veľmi jednoduchý, potrebujete vlastne štvorec, to sú dva štvorce, u mňa majú rozmer 25 na 25 cm, ale môžete si samozrejme urobiť aj väčšiu alebo menšiu tú hračku. Zo spodnej látky a z vrchnej látky urobíme teda dva rovnaké štvorce. Ak je tá látka príliš tenká, môžete dať do stredu nejaký vlizelín alebo vatelín. Táto látka je dostatočne hrubá, takže to bude stačiť. Táto vrchná je taká flaušová, alebo ako to nazvať. Dajte pozor pri strihu, pretože sa veľa z nich tie vlákna strapkajú. Na hlavu nemám žiaden strih. Chcem si urobiť pandu. Môžete si urobiť aj iné zvieratko. Ja som si ju navrhla takto. Vrchnú časť a spodnú časť hlavy. To mám opäť z tej jemnej chlpatej látky, potom uška 4 krát kvôli prednej, zadnej strane dve oči a nos. A to by bolo všetko. Budem ešte potrebovať ruky a nohy, na to použijem takéto malé obdĺžniky. Je ich 8, budem ich teda zošívať po 2. Tieto moje majú 6 cm na 3,5 cm, vždy teda prídu dva na seba. Hotové sa potom vložia do rohov. Začneme tým, že si urobíme tieto nožičky, zošijeme ich. Ja mám takúto umelú koženku, je to vlastne imitácia kože. Nechcem používať túto stranu, ale túto jemnú chcem mať na vrchu. Preto to položím tou stranou, ktorú chcem mať hore, dovnútra, tou jemnou na jemnu. Zošijem to celé. No a keď to potom prevrátim, na vrchu bude jemná strana. Vy si samozrejme môžete vybrať, záleží akú látku používate. Podľa toho si to uložte. Takže toto budú nohy. Tak toto prešijem celé tesne okolo kraja a túto stranu nechám otvorenú, aby som to mohla samozrejme prevrátiť. Čo môžeme urobiť ešte na začiatku, to je prišitie očí a nosa obyčajným stehom dookola na tú vrchnú časť, teda nie na spodnú. No a zošijeme si spolu aj uška. Potom to prevrátime. No a teraz mám hotové nohy a uška. Tak to by to malo vyzerať. Toto je jedna tá labka, teda už prevrátená.
Uško ide celkom jednoducho, pretože ten otvor je dosť veľký. Jednoducho sa to prevráti a vytlačí. Pri týchto labkách je to ťažšie, ale môžete si samozrejme pomôcť nejakou ceruskou, perom a podobne. Materiál je trošku pružný u mňa, takže malo by to ísť aj takto ručne. Alebo tu hore to môžete tiež vyťahovať špendlíkom, aj tak sa to dá. No ako vidíte, mám už prišité aj oči a nos. Látka sa tam veľmi ťažko šila v mojom prípade. Ale dajte si teda pozor, ak máte také látky, ktoré spolu nechcú dobre spolupracovať, aby ste to šili teda po kúskoch. Môžeme si tu priložiť rovno uši na mieste, kde ich chceme na záver mať. Treba si to prirovnať. Vložíme ich takto dovnútra. No a potom príde ešte samozrejme táto časť. Tými jemnými chlopkami dovnútra, pretože to bude teda vonkajšia časť. Ideálne si to aj prišpendlite dookola, aby sa vám to nešmíkalo. Dole si nechajte aj malý otvor na prevrátenie a vyplnenie. Dookola teda kompletne prešite, nezabudnite na uška, aby vám potom nevypadávali. No a keď to máte hotové, celé dookola prešité, môžeme to opatrne cez ten otvor, ktorý sme si tam nechali, prevrátiť. Dávajte pozor, aby ste si to nenatrhli, takže opatrne. Takže takto to zatiaľ u mňa vyzerá. Ťažšie sa s tou látkou robí. Trošku sa mi to šmíkalo, nie je to úplne teda perfektné, ale ak si to dobre upevníte, tak by vám to mohlo vyjsť lepšie ako mne. Takže hlavičku máme hotovú. Myslím si, že napriek tomu, že nie je na 100% dokonalá, že je pekná. Vyplníme to vatou. A vyplnie vo vnútri hlavy a môžeme si rovno vyplniť aj labky. Treba to robiť opatrne, trošku si to možno spojiť a takto tam vopchať. Samozrejme si môžete opäť pomôcť nejakou pomôckou, perom, ihlicou a tak ďalej. Dajte pozor, aby ste to nenaplnili úplne do konca, ale približne do polovice, pretože tu niekde bude šev, takže nepotrebujete to mať úplne celé vyplnené. No a keď sú tieto nohy vyplnené, môžeme sa pustiť do tejto hlavnej časti. Tieto dva štvorce si položíme na seba peknou stranou, prednou nahor. Tu príde teda rovno aj hlava, takže ju tu vložíme tak, aby sme ju tam prišili, keď budeme zošívať tieto časti. Ďalej si tu upevníme nohy takto, tou ukončenou stranou dovnútra, aby to bolo v poriadku, keď to prevrátime. No a ako poslednú vezmeme túto zadnú stranu toho maznáčika. Opäť tou stranou, ktorú chceme mať zvonku, to otočíme dovnútra. Kompletne dookola to prešijeme a môžeme to vlastne už aj ukončiť. Pri tej hlave buďte opatrní, môžete si tam rovno nechať aj
otvor na prevrátenie, aby ste to mohli celé obrátiť. Samozrejme, dá sa to urobiť aj tak, že hlavu prišijete, až keď to celé prevrátite a pri uzatváraní toho otvoru ju tam upevníte. Ja to takto celé teraz spoločne prešijem a bude to teda držať. Takže nie tú hlavu, tu nebudeme prešívať, ale ten okraj. Rozhodla som sa, že kým to celé zošijem, prešijem ešte kompletne takto jedenkrát tú hlavu. Nohy tiež, aby sa mi to potom nešmíkalo, keď to budem prešívať s tou vrchnou stranou. Takže tu som si to pevne prišpendlila a takto to prešijem. Bude to lepšie určite držať. Takže teraz som si to jednotlivo upevnila. Takto vidíte, som dala tie nohy do rohov. Takto to vyzerá prevrátené. Hlava pevne drží tiež. No a teraz príde ten posledný krok. A to bude táto zadná strana šatky. Všetko musíme vložiť dovnútra samozrejme, aby sa nám to podarilo potom aj pri prevrátení otočiť. No a teraz príde moment napínavý, idem to celé prevrátiť. Ak to celé vyšlo, malo by byť všetko hotové a na svojom mieste. Samozrejme sme si tu nechali tiež otvor na prevrátenie. Ja som si ho nechala dolu. Dá sa to samozrejme nechať na hociktorej strane. Dajte len pozor, aby bol dostatočne veľký, aby ste tam prepchali hlavu. Tá zadná strana vyzerá dobre. Takže takto je otočená hlava. Takže teraz bude mať prednú časť tela tá panda bielu. Čiže aj na to treba myslieť pred prišitím. Vyzerá to v poriadku. Hlava drží. Nožičky tiež, všetko sa podarilo, všetko je pekne zošité. Ak ste spokojní s výsledkom, môžete ručne prišiť tento otvor na prevrátenie. No a ak je všetko ukončené, zašité, panda je hotová, čo ešte chýba, sú oči. Mám tu bielu niť, dvojmo, a teraz s ňou vyšijem oči. Asi na tomto mieste ich urobím. No a to bol posledný krok. Celý maznáčik je hotový. Myslím, že je veľmi jemný a príjemný. Veľmi tá látka síce chlpatie, ale po došití to stačí pozotierať a možno aj toto bude treba trošku vyprášiť, pretože to teda lepí, ale bude to len lepšie, keď to všetko dobre prešijeme.
Netreba sa teda trápiť, ak používate takýto materiál a púšťa vlákna. Dá sa to samozrejme aj ručne prať. Myslím, že je to veľmi praktická hračka. Dúfam, že ste návodu porozumeli a že sa vám páčil. Ak áno, nezabudnite mi nechať svoj palček hore, dolu pod videom. Ak máte chuť, pozrite si aj ďalšie moje návody a nápady na tomto kanáli. No a ak ste tak doteraz neurobili, môžete sa prihlásiť aj na odber kanálu. Potom už nezmeškáte odo mňa žiadne nové video. Uvidíme sa na budúce. Ahojte.